Hop. Podobně nebudeš sám, ale. A určitě ho potřebuji dorazit. Rychle se odvedla. Rychle. No dobrý, to mi jen tak mizí rečo na chrbte, ale potrebujeme chvíľočku počkať, kým sa to tu ukľudní. Teoreticky mám to, čo potrebujeme, ale zavražil som ho zrovna na takom mieste, že... Takže skúsim ísť najprv pozrieť medikál. Alebo vieš čo? Nemáme toľko času na rozdávanie, budeme najprv pozrieť jeho. 90% šanca, že ma nedostreli. Není až takhle najhoršie položený. Úprimne. Na zvedečko. No ten bol riadne na ľahko, ale inač.